Henry má iba 11 rokov, ale vie sa postarať o všetko. Vážne nechápem, ako to dokážeš všetko sama. No tak veď mám Henryho. A keď má jeho kamarátka problém... Keď niekto niekomu ubližuje, tak je to aj naša starosť. Vymyslí dokonalý plán... To je šialené. Musí existovať možnosť, ako môžeme Kristíne pomôcť. Henryho denník. V stredu o 22.50 na Jojke.